Ženy. Vraj pravý vzťah začína až vtedy, keď si spolu poprdkávate. Je to tak? Okolo prdov existujú mnohé mýty. Napríklad, že tišany smrdia najviac. Alebo že prd je len zúfalý pokus prírody naučiť riť spievať. Ja som kvôli vám prečítal celú veľkú knihu prdov. Pomocou nej sa konečne dozvieme, či ženské prdy smrdia viac ako mužské. Hneď v úvode knihy sa dozvedáme, že za smrad v prde je zodpovedný syrovodík. Tiež som si myslel, že hovno. Avšak syrovodík nie je len zlý. Podľa vedcov má priaznivé účinky na naše zdravie pri demencii, infarkte alebo mŕtvici. Som zvedavý, čo by povedali ľudia na ulici, keby som kolabujúcemu miesto prvej pomoci zasral do tváre. Vzdelaný chlapec, ale to by som sa bál, že pustím takého rachmana, že dotyčný skončí s pleťovou maskou. Najúprdenejší tvor na svete je hneď po tvojom otcovi termit. Presne tak, tento malý hmyz produkuje najviac metánu v prdoch na svete. Tu sa pýta otázka: A prdí také hadi? áno, korálovce v ohrození naozaj prdia. Tak, potrebujeme spraviť event ako prevenciu proti drogám medzi mladistvými. Nejaké nápady? Čo tak workshop s vyliečenými narkomanmi? Máš padáka. Ty? Súťaž v prdení? Máš Tento bizar z roku 2016 v Juhoafrickej republike mal skutočne takýto účel. Víťaz mal za úlohu prdnúť čo najhlasnejšie, no a tieto výkony posudzoval prdový technik. Krátko z rozhovoru s víťazom. Ja som sa dosral. Veď ale ozaj, čo to má kurva s drogami? Mám tu ešte väčší bizar. V tokijskej nemocnici sa pacientka počas operácie laserovým skalpelom zapálila vlastným prdom. Prd zapálil laser, ten vyšľahol plameň a zapálil spodnú časť tela a závesy v operačnej sále. Tak preto je slovenská nemocničná strava humus. Žiadne jedlo, žiadne prdy. Bezpečnosť. Tak teda, kto prdí smradľavejšie, muži alebo ženy? Podľa tejto knihy sú to jednoznačne